V stredu 14. februára začalo rokovanie mestského zastupiteľstva netradičným spôsobom. Zbor pre občianske záležitosti pod vedením poslankyne Ondrejkovej odprezentoval krátku ukážku svojej práce. Spoločne s členkami folklórneho súboru Drienovec predstavil pásmo venované histórii nášho mesta. V úvode rokovania sa poslankyňa Hajšová zaujímala o personálne zmeny na mestskom úrade. Zdôraznila, že primátor by mal v týchto veciach s poslancami spolupracovať a komunikovať, aj keď je to plne v jeho právomoci. Dodala, že mesto si má vytvárať personálne rezervy z vlastných zamestnancov a nie vyhlasovať ďalšie výberové konania. Primátor považuje výberové konanie za transparentné a spravodlivé, najmä pri obsadzovaní postov vedúcich odborov. Poslanci schválili správu o činnosti Mestskej rady, zobrali na vedomie informatívnu správu o činnosti hlavného kontrolóra aj o podaných a riešených sťažnostiach za druhý polrok 2017. Bez diskusie a pripomienok boli vzaté na vedomie informatívne správy za rok 2017 o výmene a prideľovaní komunálnych bytov, o aktivitách v oblasti kultúry a o vydávaní Bánovských novín. Všetky správy sú občanom k dispozícii na webovom portáli banovce.sk. Opätovne sa diskutovalo aj o školstve v našom meste. Mária Hajšová žiadala prepočítať koeficient pre základnú školu Komenského a zvýšiť sumu tak, aby neboli v mínuse. O dodatku k všeobecno-záväznému nariadeniu sa bude rokovať na budúcom mestskom zastupiteľstve. Pomerne najdlhšiu diskusiu a výmenu názorov si vyžiadal materiál, ktorý dostali poslanci ako návrh riaditeľov základných škôl na schválenie o počte žiakov príjmaných do prvého ročníka základných škôl. Ako prvá vyjadrila k návrhu svoje výhrady Mária Hajšová. Najmä to, že ide o reguláciu rozhodnutí rodičov, čo nie je v kompetencii samosprávy. Navrhla tento materiál stiahnuť z rokovania. Primátor Marian Chovanec mal tiež ten názor, že v prvom rade je spokojný rodič. Prednostka Alexandra Gieciová naopak tvrdila, že to v kompetencii samosprávy je, hoci to doteraz mesto Bánovce nad Bebravou neregulovalo. Poukázala aj na ekonomickú stránku problému, lebo na niektorej škole budú triedy zanikať, inde sa budú musieť rozširovať. Rudolfa Novotná si myslí, že sa k tejto problematike mestské zastupiteľstvo musí vyjadrovať, ale regulovať počty tried nie je vhodné, lebo každý rodič si vyberá hlavne kvalitu. Poslanec Miroslav Libič uviedol, že nakoľko počet obyvateľov neustále klesá, je viac než isté, že sa jedna zo základných škôl bude musieť zrušiť a z piatich budú v blízkej dobe len 4. Daniela Švecová konštatovala, že všetky školy sú približne na rovnakej úrovni, čo sa týka úspechov i zázemia, ale napríklad u nich v základnej škole Školská rozhoduje poloha v blízkosti ulice k nemocnici a v prípade základnej školy Komenského kauza bývalej riaditeľky. Je to predovšetkým rodič, ktorý si vyberá. Nadia Ondrejková to označila ako službu občanom. Postavila sa na stranu riaditeľov, ktorí predsa vedia, čo robia, keď sa dohodli na nejakých počtoch tried. V ďalšom bode rokovania vzniesli poslanci vyše 40 interpelácií. Na niektoré približne štvrtinu dostali odpoveď od kompetentných i hneď. Interpelácie sa väčšinou dotýkali parkovania a stavu komunikácií, ale aj aktuálneho čistenia mesta po zimnej údržbe, nakoľko Veľká noc je už koncom marca. Dôležitá bola aj opakovaná výzva poslancov, aby mesto kládlo veľký dôraz na kvalitnú kontrolu, keď sa začnú opravovať mestské komunikácie cez tzv. PPP projekt. Úplne na záver rokovania a diskusie primátor Marian Chovanec oznámil, že po osobných konzultáciách a dohode vo funkcii zástupcu primátora Peter Bulík končí k 1. marcu 2018. Na vymenovanie nového zástupcu si primátor uplatnil 60-dňovú zákonnú lehotu. Petrovi Bulíkovi poďakoval za dobre vykonanú prácu a poprial všetko dobré v ďalšej poslaneckej práci i v osobnom živote.